septembri minulého roku boli na slávnostnom mestskom zastupiteľstve udelené ceny mesta Humenné a ceny primátorky mesta. Cenu nášho mesta získal aj plavecký klub Chemes Humenné, ktorému je venovaná naša dnešná príloha. Plavecký klub vznikol v našom meste už v roku 1984, vtedy ešte pod gesciou Chemlonu. Sprvu existoval samostatne, neskôr pod záštitou športového klubu Laborec, ktorý združoval viacerých športovcov. Plavcov, volejbalistov, atlétov a turistov. Jednotlivé športové oddelenia sa začali osamostatňovať a vyčlenil sa aj plavecký klub Chemes, ktorý pod týmto menom funguje doposiaľ. Od samého začiatku dokázal vychovávať majstrov Slovenska. V tých starších rokoch, ktoré boli, tak bol tam Eduard Bindas, bol tam Lučkanič, ktorí boli veľmi dobré chlapci, len odišli preč do športových gymnázií a ďalej nepokračovali. Medzi nimi môžeme zaradiť aj našu plavkyňu toho času, našu pomocnú ruku ako lekárku, pani doktorku Privalsku, ktorá predtým svojím menom Farkašova tiež hajila farby nášho klubu a bola veľmi dobrá v prsiackých disciplínach. Na to, aby klub fungoval a dosahoval také výsledky, aké dosahuje, je nevyhnutná spolupráca vedenia klubu s rodičmi, trénermi aj mladými plavcami. Spolupráca je, dala by sa povedať, na 80% na klube. Rodičia, samozrejme, oni sú tí, ktorí sú platcami jednotlivých odchodov na preteky, ktoré organizujeme my, ale aj na preteky, ktoré chodíme vonku. A samozrejme, že nemôžem z toho vypustiť mesto. Bez mesta by tento plavecký klub momentálne nemohol existovať, pretože máme umožnené tréninkové hodiny a činnosť s mestom si veľmi momentálne teraz pochvaľujeme. Rodičia, samozrejme, do nich veľmi tlačíme, aby viac sa starali o deti z tej stránky hygienickej, aby bol prístup detí na bazéne iný, ale samozrejme aj po tej stránke psychickej. Ostatné činnosti zvládajú tréningové procesy a ďalšie tréneri, na ktorých je dol veľká ťažka, pretože každý rodič, ktorý dá k nám decko, očakáva, že z neho by mal mať majster Slovenska. Kdežto takto nejde, sú talentované deti, kde musí byť minimálne 80% talentu a 20% jedriny. Už keď je to 50/50, my nechceme deti zničiť fyzicky, aby z neho bol invalida. Nie. Máme veľký záujem, aby hrou k športu decká dosahovali čo najlepšie výsledky. V plaveckom klube Chemes je momentálne 180 detí a mládežníkov. 60 detí je registrovaných, to sú plavci a plavkyne, ktoré chodia pravidelne na preteky nielen v rámci Slovenska, ale aj zahraničia. Potom máme 40 detí, ktoré sú v prípravke a v zdokonaľovacom výcviku. Máme 20 detí, ktorí sú v druhom zdokonaľovacom výcviku a v základnom plaveckom výcviku máme 60 detí. To sú deti, ktoré sa učia plávať, tréneri, ktorí dbajú o nich, aby naučili po dobu 3 mesiacov dané decko plávať, to znamená od veku 6 rokov, kde aj teraz v mesiaci február budeme robiť ďalší výcvik pre deti a záujemcov v rámci Humenného. Dá sa to už v takom útlom veku zistiť, že či to dieťa bude nejaký talent, alebo či má v sebe potenciál na nejaký ďalší rozvoj? Dá sa. Záleží od toho, aký má prístup decko k bazénu. Samozrejme, či sa bojí vody, nebojí, ako leží na vode a samozrejme, tam veľkou mierou prispieva aj rodič. Rodič musí chcieť. Keď to dieťa nechce chodiť na plávanie, je zbytočne ho nútiť. To, ktoré chce, že sa teší, je to minimálne 70% úspechu, ktoré decko môže dosiahnuť. Príkladom toho je momentálne Lenka Melničáková, ktorá strašne chce, má trošička mierne problémy, pretože tam by trebalo troška, aby pribrala, pretože fyzicky nestihne tieto veci, ale úplne valcuje všetko, čo jej príde. Je najlepšia v svojich disciplínach na Slovensku. Dokonca aj teraz sme boli vonku v Poľsku. Úplne nás ohúrila trénerom, čo tam dokázala. Spomínaná Lenka je však napriek úspechom maximálne skromné dievčatko, ako by si svoje víťazstvá ani neuvedomovala. Takto napokon vystupujú aspoň pred kamerou a jej ďalšie spolubojovníčky z klubu Lea a Nina, ktoré sa s nami porozprávali v trojici. Ja chodím asi tak 5 rokov alebo 4. Ja chodím 4 roky. Chodím 2 roky. A čo sú vaše najväčšie úspechy? Čím by ste sa chceli, čím by ste sa mohli pochváliť? Môj najväčší úspech bol asi čas 1 minúta 25 sekúnd na 100 metrov motýlik v Poľsku, v Debici.
My sme boli tento rok v Poľsku a ja som získala 7 zlatých a 2 strieborné. A prečo to hovoríš tak skromne, tak by si mala byť hrdá, pyšná a chváliť sa, nie? Tá. Na budúce, dobre? A tvoje úspechy? Môj tiež bol tento rok v Debici a som mala 4 medaily. V plaveckom klube sa o množstvo detí stará 8 trénerov, medzi nimi aj jedna žena, Eva Rabajdová. Niektorí sú s klubom spätí od jeho úplného začiatku. Podľa Jána Pencáka sa dá ich činnosť zhrnúť do pár slov. No, veľa času venované deťom. Hádam, to, čo sme robili najčastejšie, učili deti plávať, zdokonaľovali a nakoniec sme ich vychovali pretekárov. Čo musíte, alebo na čo musíte na tréningoch dbať? Čo je také dôležité? No, najdôležitejšia je bezpečnosť, aby sa deti nezranili. No a potom u malých robíme techniku a u tých väčších už potom vytrvalosť, rýchlosť, všetky atribúty, ktoré potrebuje každý plavec. Aký je to pocit, keď možno z takého nejakého drobného dieťaťa, ktoré má 6-7, začne plávať, začne sem chodiť, časom vyrastie dieťa, mladý človek, mladá žena alebo mladý muž, ktorý prináša s hrdosťou medaily. Aký je to pre vás pocit? No tak je to neopísateľný pocit, keď vychovate majstra Slovenska a nebolo to ani raz, ani dvakrát, ale viackrát. Koho by ste tak možno chceli vyzdôrazniť, koho tak viac pripomenúť? Z tých, čo som ja trénoval, tak to boli sestry Blaškové, jak Alína, Kaťa a Ľubica. Aj dnes tvoria pevnú súčasť plaveckého klubu Chemes Humenné plavci, ktorí stoja vo svojich vekových kategóriách pravidelne na prvých priečkach a z takmer žiadnych pretekov sa nevracajú bez medaily na krku a diplomu vo vrecku. Ja plávam už 8 rokov a ja som mal vlastne problémy s chrbticou, som mal chorobu, vlastne skoliózu sa volá a vlastne kvôli tomu som len začal plávať. To je jediná príčina, kvôli čomu vlastne už plávam. Tušil si, kedy si v tom začiatku, že to dotiahneš tak ďaleko, ako sa ti to podarilo? Neviem, tak jak som plánoval, ako ukončiť kariéru, tak asi v 4. ročníku na strednej, tak ešte sa pokúsim to dotiahnuť do toho ročníka a pokúsim sa ešte o také úspechy ako doteraz. A teraz nám prezrať, čo sú tvoje najväčšie úspechy, alebo na čo si ty obzvlášť hrdý? Tak moje najväčšie úspechy bolo, že som štvornásobný majster Slovenska a ešte môjim najväčším úspechom bolo, že som sa vlastne dostal do reprezentácie Slovenska juniorov. Začal som od 8 rokov a dostal som sa tam pomocou otca, ktorý ma prihlásil, aby som sa nebal vody. Pomohlo to? Už sa tej vody nebojíš? Nie. Čo sú tvoje najväčšie úspechy? Najväčšie asi v roku 2011 som bol 4-krát majster Slovenska. A aj na ostatných vlastne, ale proste tam som bol za jedné preteky najviackrát, takže asi tam. Dá sa vôbec tento úspech ešte prekonať podľa teba? Máš ešte nejaký taký cieľ, ktorý by si chcel dosiahnuť? No určite áno, ale neviem, asi to už neprekonám, pretože už som junior a tu je už strašne ťažká konkurencia, tu sú 4 roky starší než my, takže už asi nie. Ako by si zhodnotil to svoje dlhoročné plávanie? Tak na to, že som sa mal vody, tak veľmi dobre. Skupinu najúspešnejších humenských plavcov, ktorými sme sa rozprávali, doplňa Tibor Hodbot, ktorý s plávaním začal pred 9 rokmi. Asi z roku 2011 4-krát tretí na majstrovstvách Slovenska. Ináč, tak tu krajské, ale ináč, tam to je najväčšie. A máš nejaké také aj plavecké sny? Čo ja viem, teraz už ani nie, asi už je to také silná konkurencia a ťažko niečo tu vyplávať, takže tak v rámci reality. Ale s plávaním budeš pokračovať aj naďalej, predpokladám. Tak do konca strednej školy určite, kým tu budem. Tak počítam. Výrazným talentom je Martin Babiak, ten však skutočne o mnoho radšej pláva, ako poskytuje rozhovory. Klub disponuje aj ďalšími zaujímavými menami, ako Peter Semancov, Sára Čajbíková, Adam Tóth, Alexandra Kušnírová, Oliver Firkáľ a ďalšie. Mnoho mladších detí má potenciál siahnuť si na najvyššie méty, ak nepoľavia vo svojom snažení a tým aj napredovaní. Všetkých čakajú v marci preteky Cena mesta Humenné. Najstarším trénerom v klube, ktorý ambicióznych plavcov pripravuje, je Zoltán Kiršner. Ja som bol aktívnym veľmi krátko, ja som začal prakticky až na vysokej škole v Bratislave. Takže to už je taký vek, kde sa nedá nejak veľmi ďaleko dopracovať. Ale mal som rád plávanie od mala, takže vidím, že aj toto je taký, aj moje deti majú radi plávanie, tak toto hlavne taká motivácia, že viesť ich k tomu, aby si to zamilovali na celý život.
Malí plavci musia prejsť určitými fázami. Keď sa naučia plávať v základnom výcviku, môžu postúpiť ďalej do zdokonaľovačky, následne do prípravky a potom sa môžu stať súčasťou oddielu a byť registrovanými plavcami, ktorí chodia aj na súťaže. Tí najmenší, ktorí sa zatiaľ v malom bazéne učia základom plávania, ešte veľké ambície nemajú. Na rozdiel od napríklad Daniely Gribaničovej z Ninčanky, ktorá je už viac ako 4 roky súčasťou Humenského plaveckého klubu. Každý deň tu chodíme s otcom autom, takže nie je to náročné. A povedz, aké sú tvoje najväčšie úspechy? Čím sa môžeš pochváliť? 200 znakom, prsiami a možno aj kráľom. A máš aj nejakú medailu? Áno. Povedz akú a odkiaľ? Teraz už sme boli v Poľsku v Debici, som mala za 200 znak 3. miesto. V septembri 2012 získal klub cenu mesta Humenné. To ocenenie znamená pre nás veľmi veľa, pretože to bolo, keď sme dosiahli 28 rokov a tie výsledky v predchádzajúcich 3 rokov boli veľmi vynikajúce, dalo by sa povedať. Rok 2013 bude podľa predsedu plaveckého klubu veľmi podobný tomu predchádzajúcemu roku. My žijeme v očakávaní rok 2014, pretože chceme spraviť ďalšie písomné materiály na to za 30 rokov klubu, ale rok 2013 bude tým, že robíme preteky pre naše plavcov, ale robíme aj pre cudzích. A musím povedať, že sme sa dostali do povedomia jak v Poľsku, tak v Maďarsku, dokonca v Srbsku, v Ukrajine. Dnes som dostal ponuku z Bieloruska. Máme záujem na to, aby sme na veľmi vysokej úrovni robili preteky. A 2-krát ročne to je cena mesta Humenného a cena plaveckého klubu Andris Cup, kde majú veľmi dobrú odozvu a teší to nie len trénerov, vedenie klubu, ale aj deti, pretože sú doma a doma sa prezentujú čo najlepšie medzi svojimi a samozrejme pred svojimi rodičmi, pretože oni s nimi necestujú toľko, aby videli, že ako plávu, ako získavajú ocenenie. Ocenenie medaila je pre nich sveté. V minulom roku sa plavecký klub Chemes Humenné aktívne zúčastnil 23 súťaží vrátane medzinárodných. V tomto roku to nebude inak. Kalendár plánovaných súťaží sa im postupne zapĺňa.